Tej nazdar, čaute, ja som Sydney Bea. Tej nazdar, čaute, ja som Sydney Bea. Zdravím vás pri dnešnom tagu. Tento tag je 25 vecí o mne. Áno, je to 25 vecí o mne, pretože moja fantázia dosiahla level 0 a už neviem čo natočiť, tak som si povedal, že natočíme tag. Biač. Dobre, takže poprvé volám sa Sebastian Birák a nemám žiadne sedné meno, iba Sebastian Birák. Bitches. Po druhé, chodím do školy. Ale ne, po druhé, chodím do školy 9. ročník. Po tretie, moje najobľúbenejšie jedlo je pizza. Jo, moje druhé najobľúbenejšie jedlo je lasagna, ale moje prvé najobľúbenejšie jedlo je pizza. Áno, dobrá pizza, takáto okrúhla pizza. Po štvrté, nikdy som neskákal bungee jumping. Nikdy som neskákal bungee jumping. Ani sa nechystal. Po piaté, predmet, ktorý mi ide najhoršie zo všetkých, je biotechnika. Biológia. Neviem prečo, je to ľahký predmet, mohol by som z toho mať dobré známky, ale na vysvedčení som ešte... Nie. Na vysvedčení som mal furt solovú trojku z biológie. A začína ma to srať. Ale nie preto, pretože je to nutný predmet, neviem prečo. Pán učiteľ, keď pozeráte toto video, tak biológia je the best. Ale je to nutný predmet, ono ma to unavuje. Zabíja ma ten predmet, no aj chytím takto knihu biológii. A buchnem si hlavu o hlavicu a zdochnem tam do rána. Bitch. Po šiesté, spím ako medveď na nočnom spánku. Áno. Odo mňa môže byť aj tretia svetová vojna môže vypuknúť, ale keď ja zaspím, tak budem mať takto otvorenú hubu, takto sliny všade na celom paplóne, všetko v slinách, ale odo mňa môže byť aj štvrtá svetová vojna, po tretie nič ma nezobudí, nič ma nezobudí. Ja spím ako medveď. Po siedme, som veľmi lenivý. To je novinka, ne. Som veľmi lenivý, lebo keď ja niečo začnem, ja to skoro nikdy Keď ja niečo začnem, tak to možno nikdy, ale nikdy to nedokončím. Ja to začnem nudiť, budem lenivý jak hovado a potom sa zobudím tak, že takto ležím na gauči a pozerám sa na to. Oh shit. Po 8. Pred YouTubeom som nerobil skoro nič. Iba som hral takto na Xboxe. Na Xboxe som hral celý deň a jedol som. Po 9. Mám psa, Ginu, ktorá je teraz vonku. My nemáme vnútri psa. It's the best. Ale ona je labrador a je to žena. Gina. Po 10. Hrám na klavíre. Áno, ja som chodil na klavír asi 3 mesiace, ale to som tam preto nechal, pretože som aj nemal čas, ale aj preto, pretože keď som musel chodiť na klavír, musel som chodiť aj na tanečnú. Ja že OK, čo sa tam budeme učiť? Ona že hip-hop. Ja že bitch, to je dobre, ne? Ale prvý rok každý musel chodiť na balet. Ja že na balet mám chodiť jeden celý rok. Tak po 3 mesiacom som nechal klavír tam a som tam musel nechať aj tanečnú. Po 11. Ale zvykol som hrať futbal, zvykol som hrať ping-pong a zvykol som hrať florbal. Takže ani v jednom nie som profesionál. Po 12. meriam 173 cm. Po 13. vážim asi 56. Asi 56 alebo 57 kg. Nie som si to istý. Po 14. Podľa mňa najhnusnejšie jedlo sú ryby. Fuj, také hnusné guličky, rybovité, také... Po 15. Najradšej nosím trička alebo rifle. Jo, rifle nosím najradšej, naozaj. Aj doma som v rifliach, takto si chodím po rifliach a to je všetko. 16. Po 16. moje najobľúbenejšie číslo je 7. Po 18. moja najobľúbenejšia kniha sú krtkové dobrodružstva. Áno, krtkové dobrodružstva. A viete prečo to je moja najobľúbenejšia kniha? Pretože iba tú knihu som prečítal. Po 19. vždycky som chcel mať draka. Po 20. milujem čipsy. Iba tieto čipsy som našiel doma. No tieto nemilujem. Narodil som sa 29.7.2000.
A to vychádza, že mám presne 14 rokov. Bitch! 23. Som ateista. 24. Mám obrovský stres z vystupovania. Áno, či je to pred tabulou v škole, či je to na pódiu, hoci kde, keď musí vystupovať, takto stojím, že... No. Po 25. podľa mňa mám najkrajší hlas na svete. Ale to je podľa mňa. Tak to by bolo všetko z dnešného tagu. Bolo to 25 vecí o mne. Dobre, keď sa mi niekto páčilo, dajte like. Keď sa mi niekto páčilo, dajte dislike. Uvidíme sa pri ďalšom videjku, čo bude hocičo. Čaute.